vodu neumýješ. Čistú vodu nenavaríš. Do vody nevidíš. Voda, ktorú pijeme, by mala byť rovnaká od vzniku sveta. Boh ju stvoril na svoj obraz. Jednoducho, trojedine božsky čistú. 2 čiastočky vodíka, 1 kyslíka. Ste si naozaj istí, že teraz pijete čistú vodu? H2O a nič viac? S nedoupravenou pitnou vodou pijete ťažké kovy. Kadmium, olovo, zinok. Ukladajú sa vo vašich hľadvinách, kostiach, mozgu a ďalších orgánoch tela. Človek za život spolu s vodou vypije asi 200 kg kameňa v podobe anorganických minerálov. Malá množstvom, ale veľká mierou záťaže a poškodzovania ľudského organizmu zostáva časť tohto kameňa v tele. Spôsobuje žlčníkové a ladvinové kamene. Usadzuje sa v cievach a vzniká kôrnatenie tebien. Pre vývoj a stavbu tela má zásadný význam iba organická forma minerálov, ktoré prijímame v potrave. Z nedoupravenej vody sa do vás dostávajú karcinogénne substancie a vedlejšie zlúčeniny chlóru, ktoré vyvolávajú nádorové ochorenia. Stále neveríte? Presvedčí vás jednoduchá elektrolýza. Naľavo je voda, ktorá prešla membránou filtra na báze reverznej osmózy a napravo pitná z vášho vodovodného kohútika. Filtre na báze reverznej osmózy nemôžete nahradiť priemyselným filtrovaním, lebo to zadrží hlavne mechanické nečistoty vody. Prevarením zničíte iba malé množstvo baktérií. Vírusy, molekuly, chemikálií a ťažkých kovov v nej zostanú. Cez otvory osmotickej membrány nemajú šancu preniknúť, pretože zadržia všetky molekuly väčšie ako molekula čistej vody. Všetko ostatné sa zachytí. S akvafiltrami zadržíte 98% chlóru a jeho škodlivých zlúčení, ťažkých kovov, fenolov a iných zdraviu škodlivých nečistôt. Zázrak značky Aqua je v membráne filtra reverznej osmózy. Doteraz si pre vysoké náklady mohli dovoliť filtre na báze reverznej osmózy iba veľké spoločnosti. Novou generáciou akvafiltrov si konečne zmeníte u vás doma pitnú nedoupravenú vodu na vodu čistú. Má veľmi dobrý vplyv na pleť. Cez filtre na báze osmotickej membrány k vám pritečie zdravie, krása a spokojnosť.